V dnešnom dieli uvidíte mňa, keďže starý Bruce to už zase odmietol. Čaute a vitajte v Kocke. V dnešnom dieli sa opäť vrátime k filmovej téme. Konkrétnejšie pozrieme sa na 6 hercov, ktorí odmietli extrémne prestížne úlohy, ktoré z nich mohli urobiť ešte väčšie hviezdy, akými sú. Poďme na to. Tom Hanks má akési nevinné čaro, ktoré mu začias besených nocí v Sietli vynieslo poriadny úspech. Pomohlo mu vydobiť si miesto v Hollywoode, ktoré je dodnes doslova legendárne. Hanks sa však mohol stať aj ikonickým Jerry Maguireom. Túto úlohu však odmietol a nakoniec prischla Tomovi Cruiseovi. Nakoniec sa ukázalo, že to bolo najlepšie možné riešenie. Congratulations, you're still my agent. Viete si predstaviť, že by Foresta Gumpa hral niekto iný? Napríklad taký Travolta? V tomto prípade to bol práve Hanks, kto sa ujal úlohy, ktorá nebola pôvodne mienená preňho. A nakoniec tiež sa ukázal ako perfektný adept. Zemeckis však chcel pôvodne do filmu obsadiť Travoltu. Ten však odmietol dodnes nevedno z akých príčin. Môže byť však Hanks mu vďačný, lebo mu film vyniesol Oscara. Ďalším členom hollywoodskej elity je Jack Nicholson. Táto filmová ikona si svoje úlohy vyberala až puntičkársky starostlivo, čo mu dodnes zabezpečilo kredit jedného z najlepších hercov všetkých čias. V 70. rokoch sa však mohol preslaviť aj úlohou Vita Corleoneho. Ten však odmietol a krstným otcom sa nakoniec stal Marlon Brando. Ten počas natáčania nosil v ústach napchaté servítky, aby jeho čelusť pôsobila viac hrozivo a robustne. Kultovka Americké psycho vôbec nemusela mať v hlavnej úlohe Christiana Bale'a. Ten sa rolu usilovne spočiatku snažil získať, avšak tvorcovia sa neskôr rozhodli, že do tejto úlohy obsadia DiCapria. Ten sa však počas natáčania rozhodol, že nechce hrať v tomto filme. Tvorcovia sa opäť obrátili na Bale'a. Ten strávil mesiace v posielke, aby mohol vyzerať tak, ako si to tvorcovia požadovali. A oplatilo sa. Matrix sa po roku 2000 stal synonymom pre film. Bratom Wachowským, dnes už sestrám Wachowským, otvoril dvere do filmového sveta a po celej zemeguli zaznamenal enormný úspech. Do výšin dostal aj Keanu Reevesa, ktorý v súčasnosti exceluje vo filmoch o Johnovi Wickovi. Pôvodne si však mal Nia zahrať Will Smith, ktorý túto úlohu odmietol a zrejme si dodnes za to trieska hlavu o stenu. Fanúšikovia však vytvorili fan trailer, v ktorom ho môžete vidieť v tejto úlohe. Welcome to the real world. Slávnu rolu odmietla aj Liv Tyler. Tá uviedla, že nechcela hrať v Armagedone preto, lebo sa tejto role obávala. Neskôr sa však rozhodla, že tak predsa spraví a práve jej strach mal byť dôvod, prečo sa rozhodla pre tento film. V súčasnosti ju môžete vidieť v šteklivom seriáli Neviestky, ktorý vysiela televízia Epic Drama. Seriál úžasným spôsobom sleduje prostredie nevestincov v Londýne v 18. storočí. Taktiež sa pozerá na príbehy žien, ktoré sa v tomto ťažkom prostredí snažia prežiť. Druhú sériu môžete na Epic Drama sledovať od 1. októbra o 9. večer. A teraz sa poďme pozrieť na 6 zaujímavostí zo sveta. Študuješ umenie a chceš sa ním živiť? Alebo so študentami spolupracuješ? Nadácia Tatrabanky opäť otvorila grantový program Viac umenia, ktorým podporuje tvorbu začínajúcich umelcov. Na realizáciu svojho projektu môžeš získať až 3000 eur. Ak si mal pocit, že tvoje kreatívne ja stagnuje, je čas zmeniť to. Požiadaj o podporu pre svoj projekt, ktorou je radosť tvoriť. Ale pozor, máš čas už len do piatku. Spotrebiteľská mánia ani po rokoch stále neutícha. Jedna stránka veci je, že spoločnosť má slobodu. Druhá vec je, že absolútne plytváme našimi zdrojmi. Jedna z desivých prognóz hovorí, že už o pár rokov budeme vyhadzovať každú sekundu 66 tón jedla. Súčasnosť na tom pritom vôbec nie je lepšie. Len členské štáty Európskej únie vyhodia každý rok 88 miliónov tón jedla. A pritom stačí, keby sme sa trošku zamysleli. Ak si však myslíš, že si uvedomili, vedci odhalili skvelý lifehack. Ten pomáha šetriť našu planétu, teda presnejšie vodu. Pokiaľ je človek ochotný vzdať sa mäsa a prejsť na vegetariánsku dietu, dokáže týmto spôsobom znížiť svoju spotrebu vody až o 55%. Zelenina a ovocie hydratujú naše telo prakticky sami o sebe, zatiaľ čo mäso ho vysušuje a spôsobuje vyššiu potrebu po vode. Odpoveďou môže byť aj pescetariánska dieta, teda taká, kedy jedinec odmieta jesť mäso cicavcov. V útorok sa v Microsoft Theater odovzdávali ceny Emmy.
Na ceremónii najprestížnejšieho seriálového ocenenia už viac menej tradične excelovala Game of Thrones. Prebehla tu aj kontroverzná chvíľka, kedy herci spievali recesistickú pieseň, ktorou chceli poukázať na rasizmus v Hollywoode. Rozoberala sa aj kauza o Roseanne Barr. Ak ťa zaujímajú výhercovia cien Emmy, čekuj článok na našom webe. Link nájdeš v popise videa. Obzeráš sa po novom bývaní? Čo táto luxusná vilka v Anglicku? Môže byť tvoja len za 11 €. Manželský pár sa ju totiž pokúša predať cez tombolu. Ak sa predajú všetky tombolové lístky, ktorých je 60 000, aj tak im to hodí slušných 600 000 libier. 10% zo sumy chcú dokonca venovať na boj proti rakovine. Ak sa ti naše dnešné video páčilo, zamier určite aj na náš web a pozri si článok o 8 hercoch, ktorí vyhodili zo známych filmov. Napríklad taká Megan Fox sa neukázala v ďalších filmoch o Transformeroch preto, lebo režiséra Michaela Baya nazvala Hitlerom. Link na článok nájdeš v popise videa. Dnešné video je na konci. Štandardne nezabudni zablúdiť aj k nášmu štvrtkovému videu zo série Now You Know. Bruce sa s vami síce dneska nerozlúči, ale viem, čo by povedal. Buďte smart, buďte interes. Myslíš, že fakt by to povedal? No, ja si myslím, že hej, veď on je taký v pohode, nie?